Koko, dobre. A to si dobre vyšredil hentam. Kurva. A normálne si ma až tak motivoval do piče. Reťázka mi jebla. A ty kokot. Neviem, čo sa stalo. Rozjebala? Nie, že rozjebala. Neviem. Normálne som z toho piči, čo to stalo. Normálne tu proste to je prejebané aj tu na. Čo to kurva? A ako neviem, čo si mám teraz spraviť. Tu na to nemáš, hej? No. Ty koko, to som nečakal. Nemáš nejaké moc? No. To je také jednoduché, hej? Akože nemal by byť. Ale vlastne teda u nich som to nevedel také jednoduché. Asi sme v pohode. Box. No kurva, toto bude downhill. Piči, ty ideš riadne. Kurva, si to tam riadne dal. Ty koko, zase tu nahorí. Zase som rád ako z flexi. Piče. Aj? Jaj, kurva. horí. Už je prípadne. Počujem, mňa ste ma odjebe. Ty ideš ako drak, ty koko. Ty proste von tam flekuješ. Nebrzdí. Ja som sa len smial, ty kokso.